to hra v 18 obrazoch, ktoré každý obraz je hľadaním ľudskej identity. To je vlastne z úst autora Miloša Karáska. Stvarňujem postavu Vincenta, ktorý je vlastne taký filozofický bezdomovec na peróne. Verejnosť sa skladá z mojich jednotlivcov, ktorí môžu mať rôzne ciele. Rôzne sociálne zázemie, inteligenciu, schopnosti. Ale spolu tvoria hmotu verejnosti bez toho, aby strácali svoju identitu. Som akoby taká bytnická duša, ktorá bludí po svete a hľadá to svoju správnu filozofiu a komunikuje s ľuďmi a tým vlastne prichádza na nové veci, ktoré chce zistiť. V demokratickej spoločnosti dbáme práve o to, aby práva každého jednotlivca boli rešpektované a dodržiavané. Pretože zdravý jednotlivec, to je základná stavebná jednotka verejnosti. Tieto postavy... Je to komunikácia s Kornelom, ktorý je taktiež akoby bezdomovec na peróne, ale tu sa pekne prelínajú tie charakterové črty mňa a práve jeho, lebo sme dosť odlišní. To je moja záťaž. Ja si uvlačím, to je môj osud a nie váš. Posuni sa, nech si sadne. Ste tu príliš krátko na to, aby ste mi rozkazovali. Správate sa, ako by vám toto patrilo. Možno aj patrí. To je verejný priestor. Definujte verejná. No, mal som problém s tou scénou, čo sme to mali s Kornelom. Taká homosexuálnejšia scéna, s tým som mal dosť problém. Ale ty sa mi páčiš! To preháňaš! Nenáhem tomu zabrániť! Vieš, dobre, že som heterosexuál! Mne to nevadí! Nemám žiadne sklony k homosexuálnym! Všetko sa dá naučiť! Som zásade heterosexuál, ako som to už spomenul v textoch. A... Neviem, asi to, že si na mňa sadol. Verím herectvo ako zábavu a každé proste hoci čo sa deje, je to výzva, je to v rámci divadla. Nemám prečo nejak... Neriešim, proste ja sa zabávam. Ten máš buzi! To sú bolkačie znaky! Ale ja nemôžem! Ty chceš, nechceš! Ja vlastne hrajem Kornela, je to... Postava, ktorá má v podstate prehľad o všetkom, čo sa deje, ale má odmeraný postoj. Je to vlastne jedna z hlavných postav. Keď sme si ako deti ukazovali, patril som dievčatám. Chlapcom som sa vždy páčil, išli po mne ako divy. Veď máš fúzy. Niektorým to imponovalo. Mal som pekné prsia. Kde sú teraz? Podstúpil som viacej chirurgických zákrokov. Nebolo to ľahké. Ten život na peróne... si človek musí nejak obveseliť, musí sa nejak zabávať. A pretože Vincent je zasnený vo svojich filozofických uvahách, tak si z neho Kornel veľmi rád robí srandu. Ty koli si si mohol nechať, sekli by ti. Posmievaš sa a môžeš si byť istý, že som si svoje vytrpel. No zatiaľ sme montovali. Pochop, mám všetky potrebné mužské elementy, dokonca funkčné. Nejaká udalosť mu zmenila život, nevedel sa s tým vyrovnať, tak... sa rozhodol žiť ako vyhnanec, by som to tak povedal. Úloha mojej postavy nie je náročná, je to vlastne na také odľahčenie a na hlasenie prestávok. Hlasenie je pre tých, ktorí vydržali. Ešte stále môžete odísť. Opakujem, ešte stále môžete odísť. Ako mala som texty so sebou, ale skôr preto, aby som vedela, keď tak pošepkať. Som riaditeľ divadla. Čakám na dôležité vystúpenie, ale to nastúpenie. Hral som tejto hre postavu divadelného riaditeľa, ktorá vlastne tvorila samostatný obraz o agromultikulturálnych obštrukcií ohľadom divadelného sveta, ktorý podlieha konvenciám dnešného bytia, dnešnej doby, ktorá vlastne... nedokáže pochopiť mladých umelcov, ktorí sa snažia vyjadriť svoje cítenie pomocou hry pantomímy telo. Vy zabudáte, že telo je pre herca nástroj, ktorý vyjadruje svoje pocity. Á! Pardon, nechcel som vás budeť pán rejiteľ. Telo je pre nás nástroj, ktorým vlastne chceme podať niečo divákovi, naše pocity, našu lásku, nenávisť, hnev. Máme ňu pekelnému. Chvíľkovo som ja podľahol. Ja som ti vtýval, som jedinú tvoje koalície! Poď ja sa obraždu! Preho, ja no,
už ja som v tejto hre Perón od Miloša Karaska stvárnil postavu samovraha. No vnútorne sa s tým človek nikdy nesetožnil, lebo by musel fakt tú samovrazu zažiť, ale dá sa to, ale treba za tým veľa hodín režisérskej práce a toho, aby sa človek dostal do tej pocitovej roviny, v ktorej sa ocitá ten samovrah. Chceš cestovať holý? Nepustiť do vlaku. Divadlo je vlastne o búraní určitých predsudkov a o robení kompromisov, takže ak to vlastne je v scenári napísané, tak človek sa po určitom čase s tým zmierí a si povie, že v poriadku, ak to má byť, ak to neruší divákov, tak je to v poriadku. Nepokopíte duše moje chvenie. V každom tak akože tak vnútorne driemu myšlienky, kedy proste už sa mu zdá svet, že nie je taký, aký by mal byť, tak niekedy je to pre niekoho východiskom. Ale záleží do tej miery, ako si to človek pripustí. Ak si to nepripúšťa, tak je to len možnosť, ktorú človek nemusí vôbec použiť.